V týchto dňoch počuť aj v Holíči o čosi častejšie zvuk hukačiek hasičských vozidiel. Dôvodom je zvýšený počet zásahov pri požiaroch, pod ktoré sa podpísalo nielen horúce letné počasie, ale tiež úmysel či ľudská nedbanlivosť. Horí nám hlavne v súčasnosti obilie na korenoch a slama na radoch, čo je dosť veľký problém, lebo v minulosti sme to nemali. Nemali sme to, takže sme z toho trošku zaskočení, prekvapení, keď to nie sú veľké požiare, ale výjazdov napríklad len v tomto mesiaci, v júli, máme 8, z toho 4 boli k obiliu, teda požiarom obilia a slamy. Nehorí v poľnohospodárskych družstvách, ale horí nám u súkromných osôb a nie je zase z toho dôvodu, že by tí zanedbali nejaké pravidlá, ale stretli sme sa s fenoménom úmyselného zapálenia. Už na 3 požiare máme dôkazy, že to bolo úmyselné zapálenie. A s týmto sme sa poľnohospodárstve nestretali, no a musíme sa aj s týmto s políciou nejak vysporiadať, aby sme dokázali, či už tu je pyromán, alebo je to len z pomsty, nevieme to zatiaľ, ale je to tu a musíme s tým pracovať. Prebiehajúce obdobie zvýšeného nebezpečenstva požiarov poznačil opäť zvýšený počet zásahov. Podobná je aj bilancia prvých 6 mesiacov tohto roku, počas ktorých profesionáli z okresného hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči absolvovali 111 výjazdov. Požiarov z toho je tento rok 38, minulý rok bolo 40, z toho potom z tých výjazdov je 22 dopravných nehôd, 33 technických zásahov. Je to obdobné, lebo aj to počasie je obdobné. Takže není tu nejaký markantný rozdiel, ale júl už máme taký, že už teraz máme 18 výjazdov, 8 požiarov, 2 dopravné nehody. Odborníci sa zhodujú v názore, že úmyselnému zakladaniu požiarov sa zrejme zabrániť nedá. Predchádzať požiarom či znížiť riziko ich vzniku na minimum je však možné predovšetkým osvetou a prevenciou. My každý rok upozorňujeme prostredníctvom všetkých médií, ako sa majú chovať, lebo toto obdobie sa nazýva čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru. To znamená nepoužívať otvorený oheň, neodhadzovať nedopalky, cigariet, neodhadzovať zápalky. Keď aj sa ide s vozidlami, tak neísť do suchých porastov, tak jak sme to videli v tom Sládkovičove, že zaparkujú na strniska. Čiže používať technika, ktorá je v poriadku techniku. Keď sa robia opekačky zase, keď sa skončí opekačka, aby zodpovedne zlikvidovali celý ten proces, ktorý bol naštartovaný, to znamená zaliali, zasypali. No a keď takto budú tí ľudia zodpovedne pristupovať, tak potom nebude prichádzať k tým mimoriadnym udalostiam. Lebo môžem zodpovedne prehlásiť, že 90% požiarov je od nezodpovedného konania.